Smrechovici, hej, a zároveň zahájil majstrovstva Slovenskej republiky záchranárskych psov mládeže podľa PZN vás oboznámi pani Adamčiaková. Tak dneska je vlastne slávnostné zahájenie majstrovstiev Slovenskej republiky vo výkone záchranárskych psov spolu s losovaním štartovacích čísel. Losovanie by prebiehalo asi takým spôsobom, že začali by sme mládežou, kde by sa išlo, najskôr máme tu jednu slečnú, tak dámy majú prednosť, a potom hádam od najmladšieho účastníka po najstaršieho, lebo tam je dosť taký veľkový rozdiel. Takže poprosím slečnú, nech sa páči. Šapášová Jana. Tu, těch 5. Co mám? Jednu a kričať číslo na druhej strane. 3. To je vaše. Počkajte. Poďte sem. Jana. Tuto máte dve čísla. Keby sa vám jedno pošuchorilo, druhé, tady máte ešte knižočku. Meno zapísané. Meno. Ukáž číslo. 1. Všetkým ukáž. Ukáž všetkým, aby 1. Jednička. Mika. Pliega. Koľko? 5. Stačí. Marek. Myšík, Marek. 2. Stačí. A toto bude... A poslední, Jamriška. Posledný rok. Posledná mládež. No, 4. Stačí. Tak. Mládež chce nás v tých uniformách alebo na tom oblečení, na ktorom pôjdete. Bez bodovacej karty není možný nástup na jednotlivé disciplíny. Štekaj. Ľahni. Pravo v bok a odsud do stupinky. Amun. Figurant? Nie, vy ste sa pýtali, či môžete odmeniť sa. Aktivita samostatná, s ohľadateľnosťou súčasných problémy, tam som stiahla 2 body. Vyhľadanie figuranta, stiahla som 3 body za opakované. Mladého majstra. Majstra Psika. No a špeciálne